Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska som tu s videom z CSGO. Áno, druhý deň po sebe máme nejaké video z CSK, už sa cítim ako keby bol rok 2015. Pokiaľ vás nezaujíma môj preslov, stlačte dvojku a tam uvidíte rovno tutoriál na to, ako si spustiť nový Dust a stlačte trojku a tam budete mať obsah samotného tohoto videa. Samozrejme tie čísla treba stlačiť po tom, čo ste buď vo screen alebo máte aktívny player. Vytváranie map nie je jednoduché. Pamätáme si, že nám stiahli Dust 2 takmer pred rokom a až teraz prišla na svet, proste až teraz sa nám ukázala, ako bude teda vyzerať. No ale samozrejme, keďže to tak dlho trvalo, tak je aj ťažké to otestovať a preto vydali tento Dust 2 v beta testery, vlastne do ktorého budete mať tutorial, ako si ho nainštalovať, odinštalovať za chvíľočku v tomto videu, ale... Čo? Nehali tam kopu chýb a toto video je o množstvách chýb, ktoré boli nájdené užívateľmi z Redditu, ktoré som vám zosumarizoval a dokonca jednu, čo som osobne našiel a toto bude teda ich kompilácia. Veľa z týchto chýb bude v budúcnosti opravených, veľa z týchto chýb neuvidíte už v Daste, proste povedzme za 2 týždne, 2 mesiace, 2 roky. Možno niektoré z nich tam stále ostanú, som zvedavý, ktoré práve to z nich budú. Takže prestaneme teda otáľať a vrhneme sa do obsahu tohoto videa. Ja veľmi rád s vami zdieľam práve, že tieto videá vždycky bolo mojou životnou vášňou a môjim takým snom proste s ľuďmi zdieľať informácie o veciach, ktoré ma zaujímajú. Preto som v skutočnosti začal robiť... Preto som v minulosti začal vlastne robiť svoj YouTube. Pretože to, čo ma zaujíma, zdieľam s vami, vy to pozeráte, lajkujete, to ma baví a preto to pokračujem s vami robiť. Takže ak ste ten človek, ktorý by mal rád proste práve zdieľanie informácií a takýchto záležitostí, či už CSKA alebo aj z iných hier, proste tak viete, čo máte spraviť. Stlačte deviatku. Ale poďme sa teraz pozrieť, ako nainštalovať alebo odinštalovať skúšobný patch, beta patch pre Counter-Strike, patch, ktorý obsahuje Dust 2. Takže budeme si musieť otvoriť náš Steam a prejsť na našu hru, čo je Counter Strike Global Offensive, k pravým kliknúť na ňu a dať properties prejsť do betas a zvoliť si konkrétnu betu, ktorú máme o ňu záujem, čo je táto v tomto prípade. Počkáme si, kým sa nám to stiahne, rozbalí a nainštaluje a sme pripravení ísť a spustiť si vlastne tento nový patch. Potom, čo sa nám samozrejme naštartuje Counter-Strike, si otvoríme konzolu, nezabudnite si ju povoliť v nastaveniach hry, uh, otvoríme si konzolu a napíšeme map Medzera Dust 2, to už je na vás, ako preferujete. No a sme v našej novej mape, máme ju načítanú a vidíme proste, že to je naša beta verzia tejto mapy. Uh, už tu máme aj nejakých botov, môžeme začať skúmať, takže... Toto je ten spôsob. Ako? Ako odinštalovať túto uh, aktualizáciu? Pravím znovu na hru a tentokrát zvolíme žiadne. Uh, no ne. No a počkáme si, kým sa nám to znovu stiahne, kým sa nám to znovu nainštaluje, pretože toto inštaluje vlastne tie iné súbory voči tým súborom, ktoré momentálne máme v hre, tým beta súborom. A to je všetko. No, Takže sme tu na nabečku a už ideme priamo do tých našich chybičiek, ktoré sa našli na tejto mape. A prvá chybička je práve tu na za touto krabicou. A tá chybička je tá, že keď na ňu vyskočíte, tak sa zaseknete o neviditeľnú hranu, ktorá vás tam drží. Ako vidíte, slajdujem len po hrane. Je to z každej strany tohoto boxu. Keď vyskočíte priamo na ten box, nedieje sa problém, ale keď z boku toho boxu chcete vyskočiť, proste tak sa tam dejú nejaké blbosti. Jednoznačne vidíte aj dole nejaký fialový neotexturovaný kúsok. Proste. No, rok nestačil na to, aby tá mapa bola perfektná. Jednoznačne ale je dobré, že ju môžeme otestovať predtým, než príde priamo do hry Ďalší problém, ktorý sa našiel práve tu na, na Bečkovom sajte je v skutočnosti práve táto textúra po ktorej môžete slajdovať smerom hore je to zvláštna textúra ale nie je to nič, čo by nejakým spôsobom extrémne kazilo hru. Myslím si, že toto nebude ani konkrétne opravené v tej mape tak skoro. Uh, a na, dá sa to aj využiť proste na to, aby sme sa od toho troši, tak trošičku odbany hopovali proste, alebo surfli potom uh, smerom preč. Takže keď o tom viete, možno to raz využijete proste na to, aby ste spravili nejaký zaujímavý úskok. No a ďalšia vec sú práve tieto dve textúry, ktoré tu vidíme a oni sú tam takej výške proste, že by sme sa naozaj mohli pomýliť, že to je nejaký hráč. Ďalšia chyba, že nám odstránili tento skill jump. To ma mrzí, ten mi chýba. Nič moc veľkého proste samozrejme, ako chybo by sa to nedalo možno nazvať, ale je to uh, trošičku smutné, že to tam už nie je. No a jedna z najväčších chýb tejto mapy prichádza práve teraz a to je práve tento jump ktorý nám momentálne blokuje tu na nejaký okrasný kus blbosti. Okrasné záležitosti na mape by nemali obmedzovať gameplay hráčom a myslím si, že toto je veľké zlyhanie práve mapy uh, Dust 2 po novom. Ďalej tu máme Molotov Bug, tento Molotov Bug už existoval aj na mapách ako je Overpass, myslím že aj na Newku bol v minulosti, no máme ho teraz už aj na Dust 2, je to Molotov Bug, kde hodíte Molotov zo spodu a horí samozrejme tu na, na shorte a môže teraz zraniť hráčov, ten Molotov navyše není ani skoro vidieť, proste je to dosť zákerná vec, proste nie každý si to všimne, low pečkový hráč by tam zomrel ľahko. Navyše ďalšia veľmi zaujímavá vec, ktorá je taký throwback do Dust 2 uh, z 1.6, znovu môžeme dierovať zo spodu na práve v tejto mape, no ale z vrchu dole nie, pretože zo spodu strelame cez drevo. Navyše, včera som to spomínal vo videu, na diálku nie je poriadne vidieť teroristu na žltých plochách, preto preferujem tieto farby, ktoré boli zvolené pre Dust, ale na šorte máte stále ten istý problém, že tak trošičku nevidíte teroristu. Máme tu nové miesto na plantovanie bomby a to je v skutočnosti na stene. E, neviem presne, či v normálnom daste sa sem dá plantovať bomba alebo nie, ale myslím si, že nie. Ak sa mýlim, tak ma omluvte. Ďalšie miesto, ktoré sme našli proste tu na náredite, e, je v skutočnosti boost neviditeľný a to je, že stojíte vlastne vo vzduchu. E, tu nám ma uvidíte zapnúť third person mode a nech sa vám páči, jej, yeah, ja viem lietať. Teraz si môžete vypočuť zvuky dopadu ktoré boli update na tomto peči. Ďalšia chyba na tomto novom daste sa týka hodenia flešu tak, že dokáže flash vlastne všetko na okolo. E, je to kvôli tomu, že niektoré textúry sú z druhej strany neotextúrované na to, aby vaša grafika nemusela vykresľovať miesta, v ktorých hráči nie sú, nebudú a není sú tam teda potrebné tie textúry. Ako je napríklad textúra z druhej strany tejto steny. Tak tá textúra je priesvitná, no ale keďže flash vybuchuje za tou e, textúrou a nie je okolo tej textúry nič, tak vás flashne spoza steny. No a práve zhento miesta práve za tým autíčkom si môžete hodiť tento veľmi, veľmi užitočný flash, ktorému sa veľmi ľahko zakriete pomocou samotného auta, za ktorým sedíte a môžete s ním flashnúť celý long a vyzabíjať svojich nepriateľov. Veľmi, veľmi OP pozíčka tento istý princíp prehadzovania flashov za textúru, odkiaľ vás môže flashnúť ten flash, sa dá spraviť vlastne aj tu na s touto maličkou škárou tu na spodnej hrane proste týchto garážových dverí dokážete prehodiť ten flash popod ten betón a dokázalo by to prekvapiť hráča, ktorý by bol napríklad tu na za rohom, takže je to možno aj využiteľné. Nie moc využiteľné, je to jednoznačne chybička, tak som to sem teda pridal, môže to byť celko zábavné, keby to tam ostalo. Taktiež som si povedal, že hm, toto nie sú jediné garážové dvere, ktoré majú dole hen takú uh, textúru. Aj tam predo mnou sú nejaké ďalšie. Idem ich otestovať. A toto ma vidíte proste, ako som to testoval práve, uh, keď som nahrával toto video, som sa pozeral, že hm, že možno by to niečo z toho išlo proste. Tu sa mi nejako neodražili náboje, skúsim tam hodiť flash, bohužiaľ neprešiel. Neskôr som testoval, že áno, tam dokáže prejsť. Vyznačené to mám na videu za chvíľočku. Takže bohužiaľ tieto všetky dve sú v poriadku, e, majú tie textúry spravené tak, ako by mali byť. Ale pozor, práve na tomto konkrétnom mieste sa to dá tiež a je to využiteľný flash fleš na flashnutie ľudí tu na nalongu, e, teroristov. A pozor, tu na som našiel ďalšiu túto textúru, ktorej sa dá hádzať ten flash šili ako možne, ale nie úplne 100% využiteľne. Keď si sadnete práve, že nie na krabicu, ale sadnete si pod tú krabicu, práve tu na sem do tohoto rohu, tak dokážete hádzať ten flash až skoro na long, ale nie je úplne na long, čo je veľká, veľká škoda. Ale toto je mnou najdená vlastne rozbitá textúra. No ale maximálne s tým, čo flashneme, maximálne s tým flashneme ľudí, ktorí sú tu na, na blízko. Možno aj tu na keby boli trošičku ďalej, ale neflashne to celý long, bohužiaľ. Ale teraz prichádzame ku najviacej game breaking záležitosti, ktorá bola nájdená na do 2 novej. Ja nechápem, ako toto mohlo prejsť do hry, ako toto je neskutočný dôkaz toho, ako Valve si od hráčov pre hry investujú svoje peniaze. Ľudia, vy ste schopní sa zaseknúť na tomto malom šikmom schode. Tá hra je absolútne priebaná, ja to odinštalovávam a už to v živote nepustím. No čo si to dovolujú, čo si o sebe myslia srandujem. Tu je v skutočnosti naozaj najviacej rozbité miesto podľa mňa Dustu a najviacej gameplay meniaca vec. Vy vidíte zo zadu z B až na A. Áno, dokážete ľuďom vidieť nohy, keď krosujú práve tu na cestu túto časť. Toto vidíte proste gulku, ktorú som práve vystrelil z druhej časti mapy na túto časť mapy. Uh, je to podľa mňa celku OP a som zvedavý, či toto bude fixnuté alebo nie, ale vyzerá to veľmi, veľmi zaujímavo do budúcnosti. No ale to je všetko na toto video. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie, majte sa a peace!